žalm, psalm 23. Najprv si prečítame na povzbudenie a usmernenie. Je to žalm. Žalm 23. Nech Boh pripraví každé srdce dneska. V mocnom mene Ježiš Kristus. Halelujá. Takže idem čítať. Žalm 23. kapitola. Hospodin je môj pastier. Nebudem mať nedostatku. Pasie ma na zelených pažitiach vodí ma popri tichých vodách. Občerstvuje moju dušu, vodí ma po cestách spravodlivosti pre svoje meno. Aj keby som išiel dolinou tône smrti, nebudem sa báť zlého, lebo ty si so mnou, tvoj prúd a tvoja palica ma potešujú. Pripravuješ predo mnou stôl predo mojimi protivníkmi. Olejom ma mažeš, bohate moju hlavu, môj pohár preteká. Áno, len dobré a milosť ma budú sledovať po všetky dni môjho života. A budem bývať v dome Hospodinovom dlhé časy. Amen. Touto kapitolou by som začal. Táto kapitola predstavuje absolútnu prítomnosť, prezenciu Svätého Ducha, prítomnosť Božej slávy. Toto pre človeka by malo byť prirodzené. Natürlich. Ale čo sa stalo? Vieme, že toto človek strátil túto slávu Božiu. Biblia hovorí, že strátil slávu človek Božiu. Strátil prítomnosť Božiu, lebo duchovne zomrel. Pretože človek zhrešil. Dávajte pozor, to je stratégia. Dávajte pozor, prečo vám to rozprávam a dneska to rozpráva Boh. Chce Boh jednu vec dneska, počúvaj ma veľmi dobre, čo? Aby si vedel, koho máš v sebe, kto je tu a pre koho žiješ. Aby si vedel, že kto je vonku a že koho ty môžeš jemu priniesť. Táto stratégia, táto hodnota, pokiaľ človek si toto neuvedomuje, tak ani nevie, to znamená, ani nemá bázeň. Tento človek. Lebo človek, ktorý nemá bázeň, ktorý nemá hanbu, nemá rešpekt, ktorý nemá strach od Boha, tak ten je ďaleko od Boha. To aby si vedel. A keď potom hovorí takýto človek evanjelium, keď podáva človeku, ktorý je vonku vo svete, tak to, jak Poliaci hovorí, to není namaščené. Tam není olej. Tam není pomazanie. Tam není Boh. Verte mi. Čo chcem povedať, je to, že títo ľudia, poviem také slovo, ktorí sú vonku, túto slavu postrádajú. Títo ľudia, ktorí sú vonku, hľadajú túto prítomnosť Božiu. A viete, ako hľadajú? Oni potrebujú to dýchať. My sme to ako človek to dýchanie dostal tak, že dostal ducha. Že Boh vdýchol do človeka svoj duch, svoj dých, ruach. Keď stvoril človeka na Boží obraz, tak vdýchol do ňoho svojho ducha, aby ten človek mohol dýchať. A mohol dýchať tieto slova, aby mohol zažívať túto prítomnosť Božiu, aby mohol zažívať skutočnú radosť, aby mohol zažívať túto vodu, ktorá nasycuje túto smednosť. A toto chýba človeku. A viete, čo robí človek vo svete?
Hľada to vo svete. Robí všetko preto, aby mohol ísť na vakancii, na holiday, aby mohol ísť na dovolenku, aby mohol dýchať. Pretože svet ho dusí. A človek v skutočnosti kyslík má v Kristovi, má v Svetom Duchu. Začínaš tomu rozumieť? Len pripomeniem jedným slovom. Boh nám dal Kristového ducha, aby sme mohli byť synmi a ako synovia mohli dýchať vo Svetom Duchu. To my máme to privilegium. Ale ľudia, ktorí sú vonku, toho nemajú, pretože sú mŕtvi duchu. Preto vyhľadávajú telom to, čo chýba tomu telu správne. To správne usmernenie. Tak viete čo? Nahrádzajú ho prírodou, ktorá je v tomto svete, ktorá hynie. Výletmi, dobrodružstvami, dovolenkami, hej? A hľadá ticho, kde je naozaj ticho. Preto ľudia prichádzajú ku moru, chodia po lese. Viete, aké to je dobré pre človeka, keď ide do lesa a dýcha, hej? Ide na huby, hej? A dýcha. Takíto ľudia veľmi dlho žijú. Raz, keď ma stopoval, vyšiel vonku z lesa, neviem, skade vyšiel a on v šaci stal a ma stopol. A sadol mi do auta, pozerám na ňo a mal kraťasíta, tak vyzeral úplne zachovalý mladý. A hovorím, a kde si bol? Hovorí, že v lese, že chodil. Hej? A tak ďalej. Hovorí, aha, a viete, koľko mal rokov? 90 rokov mal. No, ľudia sú nahradiť, rozumiete? Nahradiť telom to, čo chýba duchom. A v skutočnosti človek potrebuje ducha. Oživeného Kristovho ducha potrebuje, lebo ho stratil. A v ňom, o tom duchu hovorí Biblia, keď hovoril Kristus s Nikodémom o znovuzrodení. Že veru vám vravím, pokiaľ sa človek nenarodí z vody a z ducha, čiže z Božieho slova, pretože slovo Božie, čiže zrno Božie slovo, je samo v sebe život. Čaňanský dialekt je super, tam hovorí, že zrno je dživ. Romský, gypsy. Oni majú taký dobrý dialekt, že hovoria na zrno, že má v sebe, že je to život. Nehovoria, že zrno, ale život. Priamo hovoria život. Takže hovoria dživ. Dživ. Úžasné. No ale, čo chcem vám povedať, že ten život má v sebe všetko. Toto zrno. A preto potrebuje človek, aby mal znovu zrodeného ducha. Preto nie sme dlžní telu, ale duchu. Tým som začal. A teraz, tento raj pripomína, čo? Počúvajte, ten druhý verš. Pasie ma na zelených pažitiach, vodí ma popri tichých vodách. Stop. Adam, kde chodil Adam? Chodil po lúke, po najlepších pastvinách, tam mal dokonalú prírodu, ktorá nebola dotknutá nikým a ničím. Tam bola dokonalosť Božia, aj v ňom bola dokonalosť v Adamovi. Pretože v ňom žil neporušený duch, kým nespadol do hriechu. Kým nezomrel v ňom duch. A dneska máme to veľké privilegium, že my máme Kristovho ducha. A to všetko stálo nášho Boha. Viete, koľko razy my dotýkame sa svedectvom, že hovoríme, a ja poviem, a ja som musel opustiť, zanechať toto a toto a toto a toto. Ale naše svedectvo nech potom nie je ako výčitko pre Boha. Ako keby sme vyčítali Bohu. Rozumiete? Lebo nemôžeme merať to, čo nás stálo pre Boha. Lebo potom znamená, že dávame hodnotu, dávame číslicu. Ešte raz, ste ma možno všetci nepochopili.
Skúsme to povedať opačne. Kristova krv má dáku čisticú hodnotu? Nevyčistiteľná hodnota. Tá praise, tá není tam vyčistiteľná. Nevieme nájsť tú hodnotu. Aká bola veľmi vysoká. Počujete ma? A my, keď vyčítame, keď hovoríme svoje svedectvo, tak podávame svoje svedectvo, a však ja som platil toto, ja som zaplatil tamto, ja som sa vzdal toho, toto mňa to stalo. Áno, teba to stalo? A ty meriaš tým, čo teba stojí, lásku Kristovu, ktorú máš ku Bohu? Ja hovorím o láske, ľudia. Ja nehovorím o ničom. Ja hovorím o Bohu. Jeho láska sa nedá s nikým a s ničím porovnať. A viete o tom, že my vchádzame niekedy do toho, že my sa búrime niekedy Bohu, alebo, ako to povedať, že opovrhujeme Bohom. My stávame sa do hriechu. Nakedy. My keď podáme svedectvo, my potrebujeme vyvyšiť Boha nad všetko, čo sme spravili. My musíme pochopiť, že to, čo sme sa vzdali len toho, čo nám dal diabol. Diabol čo nám dal? Zlozvyky, zviazal ľudí, dal nám závislosti, dal nám na to, čo je človek závislý, na čo telo je závislé, aby vykonávalo ďalej hriechy. Preto nie sme nič dlžní, pretože tie hriechy nás dovedú do zahynutia, vedú nás do pekla, do odsúdenia. A my potrebujeme prijať to spasenie. A spasenie, keď chceš prijať, musí sa stať novým človekom. A to znamená vyznieť starého človeka. Pretože človek potom stále nosí so sebou na chrbte starého človeka, ktorý smrdí. Počúvate ma všetci, dúfam. Dúfam, že vám to je jasno, čo hovorím. Pre Krista, na jeho slavu. A tak poďme do Evangelium Jána 16. kapitoly, prosím. Evangelium Jána 16. kapitola. A začneme od 7. veršu, prosím vás. Evangelium Jána, 16. kapitola, od 7. veršu. Takže čítam. No, hej, máte všetci Evangelium Jána, 16. kapitola a idem od 7. veršu, aby som sa dotkol slova, ktoré mám dnes pre vás. Od Pána Ježiša aj pre mňa. No ja vám hovorím pravdu, že vám je užitočné, aby ja som odišiel, lebo ak neodídem, tešiteľ nepríde k vám, ale ak odídem, pošlem ho k vám. A keď on príde, bude usvedčovať svet o hriechu, o spravodlivosti a o súde. A to o hriechu, pretože neveria vo mňa. O spravodlivosti, že idem k svojmu otcovi a už ma viacej neuvidíte. A o súde, že knieža tohoto sveta je odsúdené. Zatiaľ zastavím a vysvetlím. Tieto verše nám poukazujem na tom, že Boh prichádza k človeku v duchu svetom. Čiže v duchovnej podobe. A chce ho viesť a vyučovať, ale jasne poukázal na tom, zreteľne poukázal na tom, že
usvedčovať človeka o hriechu bude on, ale nie človek. Dneska bez problémov ľudia súdia vzájomne ľudí. Hej? Preto sú spory, zvady, nedorozumenia a tak ďalej. Preberajú funkciu Svätého Ducha. Tak tu vidíme jasne, koho je to funkcia. Kto usvedčuje človeka o hriechu? Povedzme si ešte ďalší krok. Keď príde Svätý Duch medzi dvoma a na toho človeka, ktorý potrebuje, aby bol usvedčený o hriechu, príde na ňo Svätý Duch, tak ten človek bude usvedčený v prítomnosti slávy Božej a ten človek, keď sa nebude rúhať, urobí pokánie. A sa odvráti od hriechu a už viac ku hriechu nepríde, lebo nie, že bude sa báť od človeka, ale bude sa báť od Boha. Toto je princíp, prečo ja vás takto vedem. A mohol som napomínať, vyhadzovať zo zboru, mohol som napomínať a robiť to podľa tu, lebo píše 3-krát napomenúť človeka a mohol som to robiť a nerobím to. Odpúšťam viac ako 77 krát, snažím sa, ale keď už sa to nedá, pretože potom, keď by rozbil cirkev, v takom prípade potom sa musím naozaj držať toho slova, aby sa plnilo to, čo má, lebo musí byť predsa zachránená cirkev. Nemôžeme tancovať, ako nám ľudia budú pískať. Nemôžeme tancovať, aby nám ľudia pískali. Jeden, ktorý nám môže diktovať, je sám Boh. A má na to právo. Amen? Pokračujem ďalej. Takže, čo sa týka posudzovania a týchto vecí, spravodlivosť je v Svetom Duchu. A teraz, spravodlivosť, globálny názov spravodlivosti znamená na jednom mieste, ako keď zoberieme, pozrite sa všetci, toto je spravodlivosť. Biblia. Vidíte? A tu nás sú zákony, Božie slova, Božie princípy, tu sú hodnoty a priority. Teraz, svet tiež má takúto knižku, ale volá sa ústava. Ale tá ústava je napísaná, tie zákony sú napísané z ľudskej mysle, ktorá je hriešna. A tá má dakedy 2, dakedy 10 tvári. Preto je napadnutelná, diskutabilná, preto slova, ktoré sú v ústave, sa menia jak ponožky. A môžu sa meniť každý deň. Ale Božie slova, ktoré sú vdýchnuté Svätým Duchom, sa nemôžu ani odobrať, ani pridať, ale sa majú plniť a žiť. A k tomu nás Boh umocnil, než len nám dal nejaký úpis, papier, ale nás umocnil so Svätým Duchom. Ako v Skutky apoštolov povedal, v Skutku apoštolov 1. kapitola, 8. verš, povedal jasne, a že príde na vás Svätý Duch, ktorý vás umocní v tom. To znamená, vo Filipským 2. kapitola, 13. verš, kde hovorí, ktorý vo vás pôsobí, ktorý dá vám to správne, poviem teraz, dodám k tomu, chcenie a činenie pre záľubu Boha. Preto dokladám len slova, aby ste lepšie to chápali. Hej, takže tu je, že príde na nás Svätý Duch, Skutky 1.8, a staneme sa svedkami. Pretože tešiteľ, Svätý Duch pravdy, ktorý prichádza, on usvedčuje človeka a svet o pravde, ktorým je sám Boh. Zvrchovaný Boh, ktorý je nemenný, ktorý je včera, dnes i na veky navždycky. Ktorý nemá začiatok a nemá ani koniec. Boh. Ale slova ľudské sú pominuteľné, dokonca sa dajú meniť. Ale nie Božie. Božie slovo je alfa a omega. Chcem pokračovať vo verši a to je, kde som to, áno. Takže, pokračujem vo 12. verši.
ešte by som vám mal mnoho čo povedať, ale teraz nemôžete zniesť. Ale keď príde on, ten duch pravdy, uvedie vás do každej pravdy, lebo nebude hovoriť sám od seba, ale bude hovoriť všetko, čokoľvek počuje, aj budúce veci vám bude zvestovať. Ten ma oslaví, pretože z môjho vezme a bude zvestovať vám. A všetko, čo má otec, je moje, preto som vám povedal, že z môjho vezme a bude zvestovať vám. Tu by som podotkol zo pár vecí. Svätý Duch prišiel na ľudí. Veľká milosť. Ako keby prišla teraz veľká dodávka, veľký mikrobus a rozdáva sa tam jedlo všetkým. Hej? Ale dneska vieme povedať malému decku, im už stačí, už nie je toľko čokolády, lebo ti bude zlé. Viete, jak to je dakedy? A tak je to aj s ľuďmi. Preto chcem povedať jednu vec, že tu je podotknuté, že ešte by som mohol veľa čo povedať, ale teraz ešte nemôžete zniesť. A Duch pravdy uvedie vás do každej pravdy. Chcem povedať toľko, že tak ako ja vidím žiakov a dajú odpovede všetci dobre. Ale od každého individuálne, personliš, čakám inú odpoveď. Aj keď zodpovedali všetci dobre, ale ja vidím rozdiely v tom duchovnom raste. A to poviem tak kapacitne. To znamená, keď niekto má väčšiu duchovnú zrelosť, čakám bohatejšiu, zodpovednejšiu odpoveď v lekcii napríklad. A tým pádom aj v správaní, v obcovaní, ak píše Biblia, a vo vyjadrovaní a v slušnom správaní. Keď niekto odpovie a je slabším žiakom a zodpovie dobre, ale nečakám od neho odpoveď ako zrelého človeka. Chápete ma? A to je to, o čom ľudia rýchlo vedia na to žiarliť, robiť spory, zvady a tak ďalej. Či Boh nemá právo dávať človeku rast a vzrast, ako on chce? Alebo má dávať, ako my chceme? Rozumieme sa? Preto od nás vyžaduje, aby sme chodili v jeho trpezlivosti, zdržanlivosti, nevedeli na spamäť tieto slova, ale čerpali. Ja keď ideš na tankštel, na pumpu a tankuješ. Keď netankuješ, silu nemáš. Ideš vo svojej sile. To znamená, keď auto má trošku benzínu a ideš ďalej, dojde benzín, musíš auto tlačiť, ale vyplazíš jazyk. A to je to, čo dneska všetci ľudia povedia, čo nemajú Boha, ktorí netankujú, ktorí nečerpajú, povedia, ja mám len jedné nervy a dosť. Ale my máme železné nervy. Pretože my čerpáme, tankujeme od Boha. A to je rozdiel, bratia a sestry. Tam tankovať treba, čerpať treba v Duchu Svetom, aby sme dokázali v Božej moci, v Božej trpezlivosti chodiť, v Božej zdržanlivosti, v Božej bázni chodiť, nie vo svojej bázni. Že mať úctu navokom a potom, viete, ako myslím. Nechcem sa tu vyjadrovať. Nemám na to žalúdok. Chodiť v ovoci ducha, Galackým 5.22. Dneska vedia aj tí, čo prídu dvakrát do zboru, už vedia o tom. Ale život, aby chodili skutočne v ovoci ducha, to znamená budovať ducha. A to je to, o čom hovorí tu že Boh uvedie človeka. Ešte tu by som podotkol ešte takúto vec. Ohľadom toho príkladu, kde prišla tá dodávka, dala každému jesť a potom deti nevedia, kedy dosť, lebo vidia samé čokolády, samé cukríky a chcú sa prejesť. A teraz niečo vám chcem ukázať. Otvorte si Facebook a máte tam jednu ženu a potom alebo jedného chlapa a začne hovoriť o zjavení. Lebo tu nám hovorí Biblia, že Boh začne zjavovať veľké veci, čiže aj deťom. Ale tie deti musia najprv chodiť do zboru, aby to, čo
prijali od Boha, aby sa zdieľali s pastorom, aby potom pastor urobil s tým poriadok s tým, čo mala zjavenie tá žena, alebo ten chlap. To znamená, hovorím o tých veľkých veciach. Počkajte, aby som neodbočil od slova. Tu nám hovorí, že... Vydržte. Zvestovať vám. Krátku chvíľu, kde to je, prepáčte, že bude hovoriť budúce veci. Áno, tu je. V 13. verši, 13. verš, prosím. Ale keď príde on, ten duch pravdy, uvedie vás do každej pravdy, lebo nebude hovoriť samo od seba, ale bude hovoriť všetko, čokoľvek počuje, aj budúce veci vám bude zvestovať. Budúce veci. A niekedy budúce veci zjavuje Boh aj deťom, lebo Biblia hovorí, že nemluvňa tam zjavuje. No ale predstavte si, aký to bude masaker, keď toto nemluvňa zažilo dačo a je teraz vo spore so pastorom a odíde zo zboru. A potom zapne si live a bude kýdať hnoj na tú cirkev. A to je dnešná realita. Chápete? Dieťa, ktoré nie je dobudované, a teraz, ono medzi tým, keď ešte chodilo do zboru, zažilo nejaké budúce veci, mala možno sny, alebo bola vo vytržení, to tá žena, alebo ten chlap. A teraz, chápete, on postupne časom odíde zo zboru, alebo nazbierali, potom je akože vyučovaná, ale nie je budovaná. Počúvate, je veľký rozdiel, keď je niekto vyučovaný a je niekto rozdiel, keď je budovaný. Budovaný znamená, že bol aj palicovaný. Že bol napomenutý, že prijal napomenutie viackrát a že bol zlomený, že prešiel ohňom, prešiel skúškami ťažkými. Prešiel ťažkými pokúšaniami, aj napomenutím, tvrdým napomenutím. A všetko to dokázal týmto prejsť tento človek, potom, tak ako zlato, až vtedy má karaty, keď prejde ohňom. Môže žiť aj 10 rokov s pánom, chodiť do zboru, ale pokiaľ nie si, všeobecne poviem, nie si podajná hlina, neprešiel si týmto vecami a ešte stále žiješ dvojitý život, alebo čo, stále hovorím, je to ťažké. Práve preto vravím aj o deťoch, ktoré chodia do zborov, sú vyučovaní, ale neprešli skúškami, lebo sú nepodajní a sú jazyčnatí, piskatí, potom odídu zo zboru a potom robia lifey a potom nevedia, koľko škody napáchajú. A potom povedia o Svetom Duchu, že o Trojici povedia, že sú len dvaja, napríklad. A nepovedia, že sú traja. Nepovedia, že Svätý Duch je osoba. Povedia, že vidí len dva osoby. Vidí len Otca a Syna napríklad. A Svätého Ducha nevidí ako osobu. A nevidí v tom, že uráža Svätého Ducha. Počúvate ma všetci? Tá urážlivosť a takéto veci, čo čítam teraz, to je dnešná realita v cirkvách a Boh pritom počíta s cirkvou, že skrze cirkvu spasí svet. No predstavte si, zavolám vás na fundament a ideme spolu stavať dom. A začnú teraz také veci. No a teraz poviem si, s kým mám počítať? To teraz ten múrar neprišiel, to ten handlager neprišiel, to ten šofer neprišiel, no alebo to ten sa pohádal s tým, to ten s tým. A furt len budeme jednať kolo seba, kolo sporoch, kolo problémoch a nedaj Bože dostávať dom. Chápeme sa? Keď sa budeme zaoberať sebou, vy nevidíte, že toto robí diabol. Že by sme sa zaoberali len o sebou, aby sme sa nezaoberali so stratenými vonku. A potom, kedy pôjdeme vonku kázať evanjelium? Nech sa stane, na slavu Božiu. Ale potom nech to je rechilmatých. Potom nech to je každý deň, nech to je každý týždeň. A nielen keď ja tam budem, ale keď tam nebudem.
Takže toto som vám chcel povedať, aké obrovské privilégium máme, preto sme začali kolenami, prepáčte mi. Nie preto, že kvôli mne, kvôli Svätému Duchu, aby sme dali úctu tomu najvyššiemu Bohu. Pozrite sa v 16. verši. Krátku chvíľu a neuvidíte ma. A zase krátku chvíľu uvidíte ma, lebo ja idem k Otcovi. Vtedy si povedali niektorí z jeho učeníkov medzi sebou, čo je to, čo nám to hovorí? Krátku chvíľu a neuvidíte ma a zase krátku chvíľu a uvidíte ma. A vraj ja idem k Otcovi. 18. verš. A tak hovorili, čo je to, čo hovorí tá krátka chvíľa, nevieme, čo hovorí. 19. verš. Vtedy poznal Ježiš, že sa ho chceli pýtať a povedal im, potom sa dopytujete medzi sebou, že som povedal krátku chvíľu a neuvidíte ma. A zase krátku chvíľu uvidíte ma. Amen, amen vám hovorím, že vy budete plakať a nariekať a svet sa bude radovať. A vy sa budete rmútiť, ale váš zarmutok sa obráti na radosť. Stop. Čo to znamená? Viete, čo znamená? Že svet sa radovať bude a my nie? Až potom sa budeme my radovať? Pretože Boh nám otvoril oči. Že vidíme, ako svet sa rúhá Bohu. Teraz vidíme na vlastné oči Sodomu Gomoru. Lenže vtedy to bola len Sodoma Gomora, teraz je to Chance World. Teraz to celý svet Sodoma Gomora. A viete, čo hovoril Boh, keď mal spraviť potopu? Že už nevládze to znášať ten hriech, lebo sa veľmi rozmohol. Ja si pamätám ten verš, teda ten text, by som povedal presne, že už nevládzal. Ale verte mi, ten hriech, aby si cítil tak ako Boh, jedine vtedy budeš cítiť a bude sa ti protiviť až do krvi, keď sa čo najviac približíš k Bohu a prestaneš sa zaoberať sebou. A prestaneš sa zaoberať bratmi, sestrami a prestaneš sa zaoberať vecami a začneš sa zaoberať naozaj Bohom. A povieš si, že ja som nič, skutočne nie som nič. A hovorím, ale skutočne. Ale že Boh je Boh. Až vtedy, keď to nezostane pri slovách, ale v skutočnosti. A keď prestaneš si začať klásť podmienky, že musí to byť tak, to bude tak, alebo tak. Bohu nemôžeme diktovať podmienky ľudia. To je rúhanie. Alebo vyčítať, ja som spravil to, Bože, ja som dal to, mňa stalo to, alebo to. Teraz som vysvetlil na začiatku, čo je to. To sa bude zodpovedať Bohu, nie mne. Ja si nemám nič, bratu. Ale to ťa ďalej neposunie k Bohu. To ťa odtlačí od Boha. Lebo keď my budeme šanovať svoje telo, a nie budovať ducha, tak budeme žiť pre telo. Chápeme? Je veľmi dôležitý koreň, bratia. Odkiaľ čerpáme, odkiaľ tankujeme. Je veľmi dôležitý. Takže potom hovorí, že potom príde tá radosť. Hej? Kde som tu skončil? 19. 21? Nie. 20. Amen, amen vám hovorím, že vy budete plakať na rieť, áno, ale váš zarmutok sa obráti na radosť. A teraz hovorí obráti, čiže hovorí v budúci čas, čo má byť, čiže zasľúbenie. A teraz ideme do toho. Teraz dávajte pozor. Žena, keď rodí, má zármutok, lebo prišla jej hodina. Stop, zastavím. A pripomeňme si v Genesis 3. kapitole. 1. Mojžiš. Čo hovorí v 3. kapitole?
že v bolestiach ťažko bude rodiť žena. Toto podobenstvo je podobenstvo aj tomuto, ktorú teraz čítame. Čiže žena, keď rodí, má zármutok, lebo prišla jej hodina. Ale keď porodí dieťatko, nepamätá viacej na súženie pre radosť, že sa človek narodil na svet. Rozumiete? O marnotratnom synovi, keď si spomenieme, on išiel, nevedel kedy dosť, rozhajdákal svoje imanie, peniaze, ten marnotratný syn, všetko. Ale keď sa vrátil, jeho otec mal veľkú radosť. A keď sa rozprával s jeho bratom, tam bolo spomenuté toto slovo. Tvoj brat bol mŕtvý, ale teraz žije. Tvoj brat bol mŕtvý, ale teraz žije. Náš brat Janči tu hovoril, že o nádore, ale vďaka Bohu, že to nemá, že je zdravý. Čiže mal byť mŕtvý a dneska žije. No nemáme sa radovať? A keď my pred sebou sme mali vystavený papier, že sme odsúdení, ale Kristus prišiel a zaplatil nám všetky hriechy, tak sme neboli odsúdení a dneska žiješ? Preto ďakujeme každý deň Bohu. A neklaďme Bohu ešte podmienky alebo niečo také, lebo to je nepekné, nešumné. Ale my pokorme sa pred Bohom. A ďakujme Bohu za všetko. Ja som, keď prišiel z roboty zo Slovenska a som robil učiteľa, som robil asistenta v škole, potom som robil vo fabrike, hej, a naraz som prišiel tu a som mal pratať. A naraz ja som takto zametal a skoro ráno vošla mi tam moja teta, mamina sestra Pinka, a ona hovorí také, prepáčte mi aj pán, nech mi povie, odpustí, že také slovo poviem. Kultu dikes, a kanake dike pratines, a megani o Švecia vrina ligenas kere, nikda. Vidíš, to máš za moju sestru, akože za moju mamu, že nikdy si vonku nevyniesol šmece, vlbak, nikdy si vonku nevyniesol. A teraz, vidíš, tu opratuješ. Tá mi povedala teta. A ja som povedal, dobre, Bože, ďakujem ti, Bože. A nielen smete, ale potom som umýval záchody. A skutočne nebudem sa tu vyjadrovať, aké záchody. A hovorím, Bože, ďakujem ti. Keď chceš meniť ešte viac môj charakter, lámať ma, Bože, ďakujem ti, Pane Ježišu, ty vieš prečo. A viete čo? Moje telo počúvalo hýry. Druhý, ktorý nechce robiť, mal také, že len sedel pri stole a len sadil kvietočky a nerobil celý deň nič. Hej, kľudne sa bavil, na telefóne bol a potom povedal, dá sa ešte aj vypísať. A potom ho ešte aj vyrúcili z roboty. Hovoril, koľko, aké máš šťastie? A ja robím jak koň. No to je telesné zmyšľanie, vidíte? A hovorím, Bože, potom duchom, keď som rozmýšľal, povedal som, Bože, ty chceš odo mňa viac. Ty chceš ma viac pokoriť. Lebo ty chceš si ma použiť na svoju slávu. A teď som pochopil, prečo mňa Boh takto láme. Prečo ja musím tak ťažko robiť. Prečo musím všetko ja lígať a trpieť. Pretože chcel mi zveriť viac, ako mám. Zveriť viac. Keď budeš verný, Boh ti zverí to, čo je tvoje. Tvorí Pán. Takýto životný príklad hovorím, ktorý poznáte ma, keď pôjdete do môjho profilu na Facebook, sami uvidíte, že som naozaj upratoval záchody, všetko možné. Aj bedne som vykladal. Takže hovorím zo života, hej. A chcem pokračovať ďalej v tejto úžasnej kapitole. Takže toto sa stalo nám, toto privilegium, že sme boli prenesení zo smrti do života, že my, ktorí sme boli odsúdení, sme dostali milosť, ľudia.
Milosť. A milosť sa nedá premeniť na žiadnu cifru, na žiadne peniaze, na žiadnu hodnotu. Hartelijk, dank u wel. Ďakujem za srdca. A tak vy teraz, 22. verš, hej, 22. A tak aj vy teraz, pravda, máte zármutok, ale vás zase uvidím a vaše srdce sa bude radovať. A vašej radosti nevezme nikto od vás. Dostal si Svätého Ducha? Máš Svätého Ducha? Zažívaš Svätého Ducha? Nedaj si ho ukradnúť. A ďakujeme Bohu každý deň, že my sme chrámom Božím. Že v nás prebýva Kristus. Kristov duch. A počúvaj tá odpoveď. Pre ľudí, ktorí sú zo sveta, to je science fiction. To nepochopia vôbec tieto slova. Potrebuje, to je naozaj, toto je sci-fi pre nich, lebo to nevedia, o čom sa bavíme. To musí mať človek v sebe Kristovú lásku. A to na 23. verš hovorí. A toho dňa sa ma už nebudete pýtať na nič. Čiže človek, ktorý je vo Svetom Duchu, naozaj, keď zažíva prítomnosť Božiu, šun, Perez ima nakapromange nič, lebo ima hima sa. Už nepotrebujem nikoho nič, lebo mám všetko, lebo zažívaš prítomnosť Božiu, nie? Amen, amen, vám hovorím, že všetko, za čo človek by ste prosili Otca v mojom mene, dávam. Človek, keď zažíva Svätého Ducha, ľudia, človek, ktorý sa málo modlí, vám poviem pravdu, jak je. Človek, ktorý sa málo modlí, tak chodí vo svojom tele a tým pádom, viete, v čom chodí? Čo tá žena? Trápenie. Má trápenie. Bolesti, súženia. A preto potrebuje skutočne, aby sa modlila, aby ducha začala budovať tá žena, alebo tento chlap. Aby ten duch rástol v tom človeku. A keď rastie v človeku ten duch, prevyšuje všetko, aj ľudský rozum, tak vtedy prevezme vládu nad telom. A vtedy človek chodí vo viere. Povie. Vtedy povie človek, vieš čo povie človek? Teraz príde to science fiction. Ja som bohatý! A vo vrecku nič, nula. Ja som bohatý. Ty si blázon. Ja som blázon pre Krista. Pretože som bohatý v Kristu. Ja mám všetko. Lebo to, čo máš od Boha, to bude na veky. A to, čo je zo sveta, to sa pominie. Dosiaľ ste za nič neprosili v mojom mene. Proste. A dostanete, aby vaša radosť bola naplnená. Toto som vám hovoril v podobenstvách, ale príde hodina, keď vám už viacej nebudem hovoriť v podobenstvách, ale vám bude zjavne zvestovať o Otcovi. Toho dňa budete prosiť moje mene a nehovorím vám, že ja budem za vás žiadať. Nie Syn bude za nás žiadať. Lebo sám Otec vás má rád, pretože ste vy mňa mali radi. A uverili ste, že ja som vyšiel od Boha. Vyšiel som od Otca a prišiel som na svet a zase opúšťam svet a idem k Otcovi. Vtedy mu povedali jeho učeníci, hľa, teraz hovoríš zjavne a nehovoríš nejakého podobenstva. Teraz vieme, že vieš všetko a nepotrebuješ, aby sa ťa niekto pýtal. Takto veríme, že si vyšiel od Boha. A Ježiš im odpovedal, teraz, že veríte? Hľa, ide hodina a teraz už prišla, aby ste sa rozprchli každý do svojho vlastného. A mňa zanecháte samého, ale nie som sám, pretože je so mnou Otec. To som vám hovoril na to, aby ste mali vo mne pokoj. Na svete budete mať súženie, ale dúfajte, ja som premohol svet. Teraz, takže hovorí v tomto verši, poslednom verši, že
v tomto svete, hej, bude mať súženie každý z nás. Hovorí o nás, budete mať súženie. No ľudia, vrátim sa ešte k tomu začiatku. Tam hovorí, že vo svete hľadajú náhradu toho Svätého Ducha. To, čo my zažívame, túto bohatosť. Keď máme veľkú prítomnosť Božiu, máš takú radosť, že aj keby ti niekto priniesol teraz najnovší model auta, alebo ja neviem čo, nemôže ťa viacej potešiť ako Svätý Duch, jeho prítomnosť. Pokiaľ skutočne to zažívaš. Chápete, o čom rozprávam? Ale toto chýba svetu. A teraz vás chcem motivovať. Príjmite inšpiráciu, ale od Boha. Pozor, pripravujem vás ľudia na, nielen ja, ale Svätý Duch, na svoju prácu. Dávajte pozor. V Rímanom 8. kapitola, poprosím. List Rímanom 8. kapitola. Tak. 8. kapitola od 19. veršu. Od 19. veršu. Rímanom 8. kapitola od 19. veršu. Lebo túžobne vyzeranie stvorenstva očakáva zjavenie synov Božích. Lebo stvorenstvo je podriadené márnosti a nepodriadilo sa dobrovoľne, ale pre toho, ktorý ho podriadil. Zastavím a vysvetlím. Stvorenstvo hľadá anjela, hľadá pomoc. Ľudia, stvorenia, to sú vonku ľudia, hľadajú anjelov, Božích ľudí. Ten prinesie tú dobrú zvesť. Východisko z ich života. Pretože diabol ich dal, podriadil ich do závislosti, do tej, o čom som vám rozprával. Akým spôsobom, že ich dostal človeka do hriechu. Človeka dostal do hriechu, stratili kontakt, stratili život Boží v sebe, stratili Ducha Svätého, hej, zomreli duchovne ľudia a preto hľadajú náhradu. Ako som povedal, ľudia hľadajú náhradu. Nahradzujú si materiálnymi vecami. Ľudia sú dokonca idú hrať hazardné hry. Hrajú loto, aby vyhrali peniaze. Viete o tom, že podávanie lota, že Boh šťastená sa to volá? Je to tiež Boh, ale malý B. Boh šťastená a diabol. Všetko robí diabol preto, aby človek vyhľadával tieto veci, ale v materializme, len nie v Bohu. Preto človeka podriadil do tohto, dostalo ho do toho stavu, hej, čiže nedobrovoľne, ale takým spôsobom diabol dostal človeka, že je závislý a dostáva človeka do márnosti. A márnosť to je zbytočnosť. To je honba za vetrom. To je za luftom, za vetrom. Chceš chytiť vietor. A tak je to dneska s tým svetom. A ja to volám, vieš čo? Ja to vieš čo volám? Že zobereš vedro, kýbel, a je tam diera. A leješ vodu a nikdy nenaplníš. Nikdy dosta. Dneska máš taký telefón a už na jutre už teba druhý telefón. Hej, dneska si vojskic, dneska si superstar, už zajtra nie si. Tak je to s tým svetom. Hej, nenažraným a tak ďalej. To je márnosť. Aj keby si mal milióny. Tieto peniaze, ktoré dneska zarábame, keby sme mali na začiatku, to by sme boli bohatí. A čím ďalej je drahšie. Pretože človeka tlačí diabol do kúta. Absolútne, aby si zobral sám človek život. Už je neuveriteľné, keď musím teraz povedať trošku aj takúto vec, je to smutné, skoro každý týždeň
čítam na topkách, na správach, že na Slovensku stále niekto spadne pod kolajnice vlaku. To som nikdy v živote toľko nepočul, jak teraz. Že toľko, nie že spadnú, sami matka s dieťaťom sa hodí pod vlak. Neuveriteľ, každý týždeň, keď si pozrieš tam správy, každý týždeň naozaj, takéto nešťastia sú. Toto diabol robí. Toto diabol robí. Už nevedia východisko. A viete, čo táto kapitola o koho píše? O nás. Ľudia vzdychajú, potrebujú zažiť Svätého Ducha. Zažiť Krista. Priniesť im Ježiša. Ty máš Ježiša. Ty máš chrám Boží. Ty potrebuješ tam prísť. Čítam túto kapitolu. Lebo tužobne vyzeranie stvorenstva očakáva zjavenie synov Božích. Lebo stvorenstvo je podriadené marnosti, nepodriadilo sa dobrovoľne, ale pre toho, ktorý ho podriadil. V nádeji, že aj samo stvorenstvo bude oslobodené od služby porušenia. Čiže od služby porušenia, že budú oslobodení a slobodu sláviť deti Božích. Viete, porušenie znamená od hriechu, od smrti. Hej? Aby boli oslobodení, potrebujú Ježiša. A Ježiš nás potrebuje, aby teba a mňa si použil. A teraz sa blíži tá evangelizácia. Potrebuješ pripraviť svoj duchovný stav, bratu a sestru. Lebo vieme, že celé stvorenstvo spolu vzdychá, víte? Vzdychá. A spolu bolesti ako v porode, až doteraz. Teraz sme rozprávali o žene, ktorá rodí. Hej, má bolesti. Zase podobenstvo tu je, vidíte? Tak nazval Boh ľudí. Lebo vieme, že celé stvorenstvo spolu vzdychá a spolu bolesti ako v porode až doteraz. No nielen to, ale aj sami majú prvotinu ducha, aj my sami vzdycháme v sebe, očakávajúc synovstvo, vykúpenie svojho tela. Doslovne, keby som povedal, kedy budeme vzatí do neba. Vytrhnutý konečne. Čiže razom premenení. Lebo sme spasení v nádeji, ale nádej, ktorá sa vidí, nie je nádejou, lebo na to, čo niekto vidí, prečo by sa na to aj nadejal. Ale ak sa nadejeme na toho, čo ho nevidíme, na Boha, vtedy očakávame v trpezlivosti. A tak podobne aj duch spolu pomáha našim slabostiam, lebo toho, čo by sme sa mali modliť, ako sa patrí, nevieme. Ale sám Svätý Duch sa prihovára za nás nevysloviteľnými vzdychaniami. A ten, ktorý spýtuje srdcia, vie, čo je myseľ ducha, že sa podľa Boha prihovára za svätých. A vieme, že tým, ktorí ho milujú, Boha všetko spolu pôsobí na dobre. Tým, ktorí sú povolaní podľa predúloženia. A teraz, čiže tí, ktorí sú vonku, potrebujú, pozrite čo? V Matúš 5. kapitola. Čo potrebujú? Tam to je jasné. Matúš 5, to je posledné. Čo chcem vám povedať? Matúš 5. kapitola. Od 1. veršu. A vidia ste, zástupy vyšiel na vrch a keď sa posadil, pristúpil k nemu jeho učeníci a otvoria svoje ústa a učil ich následovne. Blahoslavení chudobní duchom, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení žalostiaci, lebo oni budú potešení. Blahoslavení tichí, lebo oni dedične obdržia zem. Blahoslavení, ktorí lačnejú a žíznia po spravodlivosti, lebo oni budú nasýtení. Blahoslavení milosrdní, lebo oni dojdú milosrdenstva. Blahoslavení čistí srdcom, lebo oni budú vidieť Boha. Blahoslavení, ktorí pôsobia pokoj, lebo oni sa budú volať synmi Božími. Blahoslavení prenasledovaní pre spravodlivosť, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení budete, keď vás budú haniť a prenasledovať a lúhajúc hovoriť na vás všetko zlé pre mňa. Radujte sa a plesajte, lebo je mnohá vaša odplata v nebesiach, lebo tak iste prenasledovali prorokov, ktorí boli pred vami. Amen. Môžeme skloniť svoje hlavy. Chcem sa za vás modliť. Otecko môj nebeský, ja ťa veľmi prosím, Bože, za toto tvoje živé slovo, Bože.
Veľmi ťa prosím, Bože, aby Ty si ho prerozdelil do každého srdca. Ty vieš komu, čomu a jak, Bože. Aby naozaj prinieslo, Bože, ovocie, ktoré Teba oslaví. Nech to je 100-násobné, 1000-násobné, Bože, aj viac, Bože. Na Tvoju slavu, Bože. Ja sa modlím, Bože, teraz s bratmi a so sestrami, že nielen vonku budeme kázať pre zopár stoviek ľudí, ale na ďalší rok, Bože, že Ty pripravíš arénu, Bože. Že tam bude 5-6 tisíc ľudí, Bože. Na Tvoju slavu, že budú počuť Tvoje evanjelium v mocnom mene Ježiša Krista. A nech sú spasení ľudia, Bože, na Tvoju slavu, Bože, Otecko nebeský, mene Ježiša Krista. Amen. Ten sen som mal teraz pred 2 dňami, v piatok. Došiel som domov asi večeri, úplne unavený. Strašne unavený. Som začal pociťovať aj zimu, tak strašný chlad som mal v horúčkach. Ale v tom som mal sen, poviem vám pravdu, s Mojžišom. A videl som ho takými očami, ako teraz vás vidím tu. Mojžiša. Jak som šiel ku tej skale s ním, Mojžišovi, a obzrel som sa, hovorím, počúvaj, Mojžiš, prečo až tak títo ľudia, ja to beriem tak, že ako my všetci tohto zboru, čo sme, spoločenstva zboru, hovorím, prečo Mojžiš, prečo títo ľudia stále reptajú, už si im dal najesť, dal si im všetko, Bože. A teraz pýtajú vodu. Tak hovorí Mojžiš, tak vidíš, musím im dať vodu ešte. Málo im je to, čo som im dal, čo Boh dal ako, a ja musím to dávať im. A ešte si pýtajú vodu. A teraz on išiel ako ku tej skale, ale udrel po skale a tá voda jasné, že vytiekla, ako vyšla. Ale ľudia nepochopili, čo znamenala tá voda. Títo ľudia nepochopili. Aj keď sa napili tejto vody, ale nevedeli a nepochopili tejto vode, čo pijú. A že Boh im navrhol tú vodu, aby pili Svätého Ducha. To nebola len obyčajná voda, po ktorej Mojžiš udrel po skale. Tam vytiekla živá voda, aby sa dotkla ich konečne, aby prijali do srdca Svätého Ducha. Ale i tak to tak nebolo. Odmietli, lebo nevedeli. Nepoznali Svätého Ducha. Tak preto hovorím, aby ste aj my všetci tu na, ktorí skutočne vnímame a vnímate Svätého Ducha, žijeme v duchu. Chválme, volajme na Svätého Ducha. Príď, Duchu, príď. Chválme ho, vyvyšujme ho, budujme ho v srdci. Lebo Duch Svätý, ktorý rastie v nás, on nás bude viesť vo všetkom. Tešiť nás bude vo všetkom. A preto Mojžiš mi to ukázal, že viacej sa reptá, lebo aj keď slovo je podané, bude počúvať, ale už jak vyjde vonka, začne sa reptať. Tak čo to je? To nedobre bolo, toto zle povedané bolo. Buďme jednote už, konečne. Nevyvyšujem nikoho tu na. Ani Ernesta nechci. Nemyslí nikto, že ja ho vyvyšujem, alebo čo. Vyvyšujem Pána. Jeho. On tu je nasadený z Neho. Dal nám ho tu. A budem ho rešpektovať. Rešpektujem Božie slovo, tak budem rešpektovať, lebo on ho tu posadil. Dal nám ho tu na. Máme tu svojich chváličov. Chválme Boha. Volajme na Svätého Ducha. Či tu na, či doma. Buďme s ním.
Nenechajme si ho utratiť. Však pamätajte jedno slovo, ktoré povedal Nikodémovi. Ježiš povedal. Čo mu povedal? Nikodém sa ho spýtal, a ako mám sa zase narodiť? Čo mu povedal? Ty nevieš? Ty nevieš, Nikodém? A učil. Učil. Nevieš? Čiže keď mu to povedal Ježiš, on si už začal uvedomovať Nikodém, že o tej vode, kto sa nenarodí z vody a ducha, nevojde do Božieho kráľovstva. A ty o tom nevieš? Takže ako sme sa narodili aj my so Svätým Duchom? Keď voláš na Svätého Ducha, on príde. Či on príde k tebe od päty? Ako ho vnímaš? Bo ja ho vnímam inakším spôsobom, keď volám na Ducha. Verte mi, ja ho vnímam iným spôsobom. Ako keby si pýtal Božiu výzbroj. Nasadíš si prilbu spasenia, Svätý Duch začína pracovať. Toto je to. Od hlavy prichádza. Až ku päti. Až do kosti, až do špiky kosti. Až do srdca. A vtedy začne pracovať. A vtedy s tebou zatrasie. A ver mi, keď budeš chváliť Pána, keď budeš stať pred ním, takto, zavrieš si oči, tak s tebou aj pohne. Že nebudem ho stáť tu, ale už budem tak, kde tu. A či budeš sa modliť v jazykoch, či ako. A dávaj si pozor na Svätého Ducha, lebo niekedy príde ten moment, kedy začína tá skúška. Ale potom pokušenie príde. Pri modlitbách príde aj pokušenie. Keby si neupadol do duševného stavu. Lebo Duch Svätý je sila. Bázeň. Keď bude bázeň, dokážete. A pýtajte si skúšky. Nebojte sa skúšok. Ja sám osobne si pýtam skúšku. Hovorím si, Bože, pošli koľko chceš. Pýtam si skúšky. Lebo viem, že s tebou prejdem každú jednu skúšku. A ešte viacej daj, a ešte viacej daj. Celý rok som prechádza skúškami a ešte chce. Viete prečo? Aby som sa priblížil k nemu čím bližšie a bližšie a bližšie k nemu. Svätý Duch, to je osoba. Ja som počul kázeň minulý týždeň Ernestového syna, ktorá ma strašne povzbudila. A ja som medzi tým rozprával u Renátejnej mame o Svätém Duchu. A to isté skoro som rozprával, čo jeho syn. A ja som o to nevedel, že tu je jeho brat. A skoro som to isté rozprával u Magde, u našej sestry. Hovorím, jak je to? Jak je to? Tak vidíte, že tá jednota, čo Svätý Duch spája s niekým, ako vedie, je to nádhera. My voláme na Pána Krista, Ježiša chválime, ale niekedy zabudáme chváliť aj Svätého Ducha, ktorý si zaslúži veľa, nielen vďaku, lebo to je málo povedané, ďakujem ti, lebo neviem, jak mu už povedať. Či som v aute, moje miesto, ja vám poviem pravdu, moje miesto modlitba je v aute, keď som sám v aute. Či to budem ráno, k večeri, po obede, alebo kedy. Idem do auta, sadem, začnem sa modliť. Moje telo sa chveje, trasie sa. Trasie sa.
Svätý Duch. Niekto si myslí, že to je len hračka. To je sila Božia. To sa nedá povedať. To nie je len tak, že príď Svätý Duch a on príde a ty povieš, to už je vo mne. Skús mať bázeň, príjmi tú bázeň. Pamätáte sa veci, ktoré som tu robil? Veľa vecí som vedel dokázať. Veľa. Nechválim sa tým. Ja to ani nechcem, ja to ani nepotrebujem. Pre zbor viem veľa vecí dokázať. Preto, aby sme sa všetci mali dobre tu. Aby Duch Svätý tu bol v prítomnosti vždy. Aby ho každý zacítil. Aby nie že len cítil, ale vnímal. Aby naše oči nevideli iba svetské veci tieto, čo sú tu na. Ale srdce. S úprimným srdcom. A hovorím si, Bože, spýtal som sa Boha, som pokorný. Som natoľko pokorný. Mám pokorné srdce. Odpoveď iba jednu som dostal, iba jednu odpoveď. Malú. Spýtaj sa svojej manželky. Prečo od nej? Spýtaj sa svojej manželky. A som sa pýtal. Hovorí, Milka, som pokorná. Tak je, vo veľa veciach si sa zmením. Ďaká Bohu, hovorím. Som úprimná. Dneska som sa pýtal svojej dcery. Som natoľko úprimný. Som zmenený, lebo nikto mi nehovorí, že či som sa aspoň zmenil. Alebo Boh, nikto, nič. Všetko ticho, kľud. A dcera mi hovorí vo veľa veciach. Ďaká ti, Bože, že si ma zmenil. A teraz prosím, verte mi, dokážem to, že nebojím sa ničoho. Smrti sa nebojím. Prvé, čo je, toho sa nebojím. Nebojím sa, aj keby čo prišlo. Lebo viem, či som, kde je moja identita a kam patrím a kde pôjdem. Lebo viem, že moje srdce je už pre Ježiša a jemu to dávam. A vždy dávam jemu to srdce. Prosím ťa, Maťko, zahraj chváličku. Ja tak neviem, musím počuť chválu, aj keď dňom niečo robím bez chvály, nedokážem robiť, všetko mi padá z ruky. Aleluja, sláva ti Bohu, Pane Bože. Ďakujem ti za tento priestor, ktorý mám, že môžem konečne prehovoriť tu vám všetkým. Nech Boh si ma používa aj vás, aj vaše srdce. Nech Duch Svätý príde tu na tomto mieste, nech sa dotýka vás, vašich srdc. Chválme Pána, lebo On si zaslúži všetko. Vyvyšujme ho, jeho sväté meno, ktoré je nad každé meno, Ježiš. Ďakujem ti, Ježiš, že dnes môžem tu stáť a hovoriť aspoň trocha, že si ma tu postavil, že môžem prehovárať aj k svojim bratom, sestram, lebo si mi dal ten dar, toľko bratov, sestry. To sú dary Božie. Ďakujem ti za pastora Ernesta, za Maťka, za Tomáška, za ostatných bratov, za jeho mamku. Žehnám vám, Ježiša Krista. Pokoj. Nech príde Duch Svätý a nech sa vás dotkne takýmto spôsobom, aby ste ho zažívali v každom čase. Nenechávajte Ducha Svätého. Nenechávajte ho. Buďte s ním.
On bude s vami, on bude rád, on príde tešiteľ a povie ti, tu som, obíme ťa, príjmite jeho objatie. Halelúja, sláva ti, môj Bože drahý. Ja ti ďakujem za všetkých, ktorí si uzdravil a uzdravuješ, Pane. Ďakujem ti za tento zbor, ktorý je postavený z teba, Pane. Ďakujem ti za každé srdce. Nech tvoja láska presvitne svetlom do každého srdca. Nech naše oči svietia, Pane, nech naše srdcia bude svetlom aj pre ostatných. Aby sme prehovárali pre iných ľudí, ktorí žijú vonka vo svete. My nechceme byť vo svete už. Občakávame ťa, Pane, príď. Príď, Pane. Príď, Pane. Príď. Príď si pre svoju cirkev. Halelúja, sláva ti, môj Bože drahý. Ďakujem ti, Bože, za tento priestor, za tento čas, môj Bože drahý. Na tvoju slávu, Bože. Sláva ti, ďakujem ti, Bože. Ďakujem. Ďakujem. Halelúja. Ďakujem ti. Ale Ježíš zakamiňoval, Andro Ježíš zakamiňoval, Andro Ježíš. Zalúbil som sa do Ježiša. Andro srdcu kameha. Lebo on prvý miloval mňa. Ježiš. Zakamiňoval, Andro Ježíš zakamiňoval. Zalúbil som sa do Ježiša. Zakamiňoval, Andro Ježíš po peršo kamela zma. Maca Benadarava Andre Cristiasta Oblikereva Vaikerau Tu que devla Tu sesho Kamehasma. Era tu chiedeva poi tu perciò cameras ma Ďakujem ti, Bože. Keď je Boh so mnou, už sa viac nebojím. Vo svojich rencech, vo svojich rukách drží mňa. Ďakujem ti, Bože. Tebe, Bože. Lebo ty prvý si miloval mňa. Halleluja. Hoy tu perciò cameras ma. Halleluja. Bože, ďakujeme ti za tvoje slovo. Ďakujeme ti, Bože, za tento sen, za povzbudenie, Bože, za svedectva, Bože, za všetko, čo je od teba, Bože. Ďakujeme ti z celého srdca. Dám ti do ruky, Bože, túto cirkev, Bože, aby ty si ju viedol, aby si chránil v mocnom mene Ježiša Krista, aby si každého jednoho z nás použil a znásobil na 100 až 1000 násobok aj viac na tvoju slávu. Nech je sláva tebe, Otče, aj Synu, Svätý Duchu, v mocnom mene Ježiša Krista, Bože. Amen.